Aký je to váš celkový dojem zo zimnej školy? No, musím povedať, že veľmi dobrý, aj celkovo akože nielen čo sa týka prednášajúcich, ale aj to, jak to majú akože spravené. Že naozaj ako mali to pripravené celkom dobré až na pár detailov. Ďakujem ti. Keby si tak mal vybrať nejakých takých najlepších rečníkov, ktorí ťa tak zaujali zatiaľ v priebehu tejto zimnej školy? No tak mená si určite nepamätám, ale ten pán Štiech, čo áno, predtým čo pôsobil ako aj policajt, čo nám radil, tak ten bol veľmi dobrý. Ten mal ako aj dobré pripomienky, aj nejaké ako takže do budúcna rady, ten bol fakt, že dobrý. Tak to bol asi ten najlepší. Veľmi dobrý, pozitívny. A myslím si, že je to veľmi dobrý nápad takéto niečo organizovať aj teda pre katedru účtovníctva a auditorstva. Tak moja otázka druhá smeruje vlastne k výberu tých najlepších prednášajúcich, ako ktorí vás tak zatiaľ najviac zaujali a prečo? No, páčili sa mi prednášky odborníkov policajného zboru, tie boli veľmi zaujímavé. A rovnako prednáška, myslím, že garantky Žilinskej univerzity, tá bola veľmi zaujímavá. A ešte pána Pauleho, tá sa mi veľmi páčila a teším sa ešte na prednášku daňového riaditeľstva. Ďakujem. Celkový dojem zo zimnej školy? No, dojem je veľmi dobrý. Páčil sa nám to minulý rok, preto sme sem prišli aj tento znova. Prídeme aj na budúci. Ktorý prednášajúci sa vám asi tak najviac páčil a prečo? Páčili sa mi tí z policajného zboru. Stieranka, tuším sa volal. A ten pred ním... No, pán Lison. Ten bol celkom vtipný a aj to bolo také zaujímavé, lebo to bolo vlastne z praxe. To, čo je z praxe, je celkom zaujímavé, no viac ako teória, aspoň pre mňa. Myslím, že kombinácia všetkých týchto možností je najlepšou voľbou s tým, že tá prípadová štúdia bola dobrá, ale inak to bolo ako dobré. A tak percentuálne by si to dal asi ako, že alebo máš nejaké lepšie nápady ako to inou formou? Dajú lepšie nápady, ale percentuálne tak 50 tie prednášky a narovnako potom tie diskusie spolu s tými prípadovými štúdiami. Otázka, zúčastnil by si sa takého podobného podujatia, ak by to bolo zamerané v oblasti napríklad auditu alebo účtovníctva, alebo akého iného? Áno, určite. Ja chystám sa venovať účtovníctvu a takže v tejto oblasti sa vidím a myslím si, že je to dobré a zúčastnil by som sa.